Ahojte, moje meno je Jozef Rajník a v tomto videu sa pozrieme na štvrtú úlohu z domáceho kola kategórie C. Táto úloha je o počítaní spôsobov, koľkými môžeme vyplniť tabuľku, takže v tomto videu sa pozrieme na to, ako sa dá pristupovať úlohám, v ktorých máme počítať nejaké spôsoby a ukážeme si to na nejakých úlohách o tabuľkách. Video je celkom dlhé, preto vám dávam do pozornosti, že v popise videa nájdete jeho osnovu a taktiež aj to, že ku každej úlohe ukážem viacero riešení a pri niektorých najprv začnem s nejakým takým zložitejším a potom neskôr ukážem nejaké jednoduchšie. Začneme s prvou návodnou úlohou. V nej má Pavol tabuľku 3x3, chce ju vyfarbiť bielou a čiernou farbou tak, aby práve jedno políčko, jeden štvorček bol červený. Dobrým spôsobom, ako začať s kombinatorickými úlohami, je vypisovať si počty možností, zvlášť keď je tých možností málo. A potom na tomto vypisovaní si môžeme všimnúť nejaké princípy, ako to funguje, aby sme sa potom vedeli popasovať aj s náročnejšími úlohami, kde tých možností je viac. Tak jedna možnosť je, že ofarbí toto ľavé horné políčko. Druhá možnosť je, že môže ofarbiť toto políčko. Teraz už tabuľku nakreslím nejak tak strohejšie, čiže môže toto políčko. No, až takto sa teda dopracujeme k tomu, že máme 9 možností. Samozrejme, vypisovať za každým tabuľku, to je v celku zdĺhavé, tak taký možno trochu šikovnejší spôsob, čo môžeme ohľadom tohto spraviť, je, že my si môžeme tie políčka tabuľky nejak pomenovať, alebo teda očíslovať, že toto bude prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté, šieste, siedme, osme, deviate. No a nestačí vlastne napísať len to číslo. Čiže tuto je zafarbené prvé, druhé, tretie, štvrté a takto až po deviate. Čiže takto vidím teda, že mám 9 možností v úlohe A. Poďme na úlohu B. Tuto chcem, aby boli dve políčka červené. Tak teraz môžeme využiť to, že budeme pracovať s číslami tých políčok, lebo ľahšie sa nám bude písať, ktoré čísla môžu byť zafarbené. A môžeme si to tak rozdeliť, že zafarbené môže byť, že začnem s políčkom 1 a keď mám zafarbené políčko 1, tak k nemu môžem zafarbiť dvojku, alebo trojku, alebo štvorku, že takto postupne si to vypíšem, až teda posledná možnosť je, že k nemu zafarbím devinku. No. A čiže v podstate za týmto sa skrýva možnosť, že je zafarbená 1, 2, čiže to sú tieto dve políčka. Tuto zase by bola zafarbené políčka 1, 9, čiže to je toto a devinka je toto. Čiže to mám takéto tabuľky. Potom poďme ďalej sa pozrieť na tie možnosti, kde mám zafarbené políčko 2. No a ako teda s týmto? No, že teraz toto je problém trochu po tej stránke, že mňa tu vie lákať napísať možnosť 2, 1. No proste áno, keď mám dvojku, tak potom môžem mať jednotku. Lenže keď si nakreslím, že čomu táto možnosť odpovedá, tak to je zafarbené druhé políčko a to je prvé políčko. Čiže to je vlastne to isté ako v tomto prvom prípade. Čiže to je možno aj trochu také úskalie, keď si to takto nejakým spôsobom reprezentujeme napríklad cez čísla, tak 1, 2, 2, 1 to sú rôzne veci, ale v skutočnosti reprezentujú tú istú tabuľku. Čiže nám v zásade tu je dôležité to, že nám nezáleží na poradí, že túto možnosť tam písať nechcem. A ako taký dobrý spôsob, ako sa vysporiadať s tým, že nám nezáleží na poradí, je tak, že proste budeme tamto poradie dávať nejaké také fixné. Čiže napríklad ja viem teda písať to vždy usporiadane, že budem písať iba tie polička s väčším číslom. Čiže tuto môžem mať teda k dvojke trojku, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8. No a ak by som ešte teda chcel to mať naozaj ilustrované, aspoň tuto si to ukážeme, že v prípade, že to nemám cez číslo, tak by to vyzeralo teda nejako takto. No, na hlava deravé ešte teda 2, 9 som zabudol. No, čiže, ale tak je to v celku námaha to takto pokresliť. Čiže poďme ďalej už len cez tie čísla. Čiže ďalej, keď máme trojku, tak z trojky môžeme ísť iba na štvorku. 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9. No a môžeme takto pokračovať ďalej, ale
ukážeme si trošku aj vec, ako si to urýchliť, lebo predsa len vypisovať všetky možnosti je vcelku zdĺhavé, čiže to by nám hlavne malo slúžiť na to, aby sme si tu všimli nejaké princípy a nejaké pravidla, pomocou ktorých to vieme urýchliť. Tak tu koľko máme možností? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No je vlastne preto, lebo tuto mám vlastne čísla od 1 po 9, len mám tam vynechanú jednotku. Tuto mám tých čísel 7, tuto 6, čiže to sa tu črtá nejaký systém. No a naozaj si viem domyslieť, že ďalej to pôjde takto klasať o 1, že 5, 4, 3, 2, 1. A prečo to tomu tak je? Tomu je tak preto, lebo tuto som začínal od dvojky, teraz dvojku už použiť nemôžem, čiže začínam až od trojky, teraz až od štvorky, čiže vždy mám o jedno číslo menej. A ešte keď si to tak pre kontrolu aspoň tak zbežne spravím, tak tuto mám štvorkové, päťkové, šestkové, sedmičkové, osmičkové a tuto naozaj tá možnosť je 1. Čiže ja si nemusím prejsť celé to vypisovanie možností, stačí mi tu objaviť tento princíp. Ale predsa len, ak by to niekto chcel vidieť, tak kebyže to vyplníme, tak to by to vyzeralo takto. Ak má niekto veľa času, tak si tam môže pokresliť tie tabulky, ale až taký masochista nie som. No a koľko je tu teda tých možností dohromady, že tých možností tu je teda dohromady. Takže všetky tieto čísla sčítame, ako sa to dá sčítať rýchlo, tak 1 plus 8 je 9, toto je tiež 9, toto je tiež 9, toto je tiež 9, čiže tu mám dohromady 4 x 9, 4 devienky, čiže to je 36 možností. No a tu si vlastne vieme všimnúť aj také vcelku užitočné pravidlo, že vlastne to, čo sme tu využili, je, že sme si možnosti rozdelili na niekoľko skupiniek a počet možností v každej skupinke sme sčítali. Čiže toto je často používaný princíp na počítanie možností. V zásade pomerne jednoduchý, čiže my si ho ani nemusíme nutne uvedomiť, ale je fajn si povedať, že niečo také existuje. Avšak predsa len toto je vcelku zdĺhavé takto sčítavať čísla, a kebyže prídeme v úlohe C, alebo kebyže to chceme farbiť, takže chceme mať 3 červené políčka, tak tam by to bolo, tam by sa nám úplne nepodarilo nájsť takýto systém. Tak preto sa môžeme na to pozrieť ešte aj inak, že skúsme to dorobiť s tým spôsobom, že by sme sem písali aj tie opakované možnosti. Že naozaj by sme to zobrali napríklad tak, že chceme písať dvojciferné čísla, ale také dvojciferné čísla bez nuly, ale ktoré musia mať rôzne cifry. Čiže tuto by ešte pribudlo 3, 1, 3, 2 a tak ďalej. No, koľko možností tu máme teraz? Takže tuto je tých možností 8 všetkých. Tuto ich je tiež 8. Síce mám tu iné čísla, ale stále tu vlastne platí, že tu mám čísla od 1 po 9, len mi tu chýba dvojka, že mám tu stále 8 možností. Takisto tuto mám čísla od 1 po 9, len mi tam chýba trojka. A to platí v každom stĺpci, že na druhom mieste mám čísla od 1 po 9, len vždy tam mám jedno číslo vynechané. Takže tu mám 8 čísel. A vlastne ešte teda by som mal doplniť aj stĺpec s devinkami, kde je teda tiež 8 tých možností. No a koľko je tu teda dohromady? No tak mám v každom stĺpci 8, koľko tu mám tých stĺpcov, čiže koľko je tu tých stĺpcov, tak ich je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, lebo to sú čísla od 1 po 9, že tu mám vlastne 9 osmičiek. Čiže mám 9 x 8 možností, čiže 72. No a čiže tuto vlastne pri počítaní týchto možností, tu ešte je fajn si povedať, že čo sme tu využili. Tu sme vlastne využili taký princíp násobenia možností. Len pozor, to, čo sme násobili, nie sú úplne možnosti, to sú iba také čiastkové voľby tých možností. Že táto devina to vlastne zodpoveda počtu stĺpcov, alebo respektíve, že koľko čísel sa mi môže zobraziť objaviť na prvom mieste, čiže tam môže byť číslo od 1 po 9, tam mám 9 možností a táto osmička je tu preto, lebo bez ohľadu na to, ktoré číslo si dám na prvé miesto, tak ja vždy mám potom 8 možností, čo môžem dať na to druhé číslo. Že proste môžem tam dať hociakú cifru od 1 po 9, až teda na jednu. Nemôžem tam dať tú, ktorú som použil na prvé miesto. Čiže mám tam 8 možností, 72. Dobre, ale toto je iná úloha, to sa úplne po nás nechcelo. Ale nemusí to byť ešte úplne stratené. Poďme sa pozrieť, že či sa to nedá nejak zachrániť. No a to, čo som tu vravel, že toto a toto
je rovnaká možnosť. A to vlastne mi platí pre každú, že keď si zoberiem jednu konkrétnu tabuľku, že kebyže si zoberiem aj túto, 1,8, tak túto nájdem ešte raz. To je to isté ako 8,1. Že tu by tá tabuľka tiež vyzerala, kebyže si ju nakreslím, tak vyzerala by rovnako. Čiže čo mi platí o každej tej tabuľke? Každá z nich je tu započítaná dvakrát. Čiže ja tu mám vlastne dvakrát viac možností ako treba, že tých správnych, že to znamená tých červených, je 9x8 deleno 2, čiže polovica zo 72, čo je tiež 36, rovnaký výsledok, ako sme mali predtým. Čiže keď si to tak zhrniem, tak k tomuto číslu viem teda prísť tak, že vynásobím devinku, lebo na prvé miesto viem dať 9 možností, mám 9 možností, na druhé miesto mám vždy 8 možností a vydelím to dvomi, lebo každú možnosť som zarátal dvakrát. Dobre, čo v úlohe C? Tak v úlohe C sa nám vlastne tak na jednej strane priamočiaro ponúka v celku také pekné riešenie, ktoré, no neviem, či pekné zrovna možno, no, ale pracné každopádne, ale teda riešenie, čo využíva to, čo sme robili doteraz. Že my si to vlastne v Ačku sme mali, že je jeden červený štvorec. V Bčku je, že dva červené štvorce. A potom môžeme pokračovať ďalej, že ako by to vyzeralo, keby boli 3 červené štvorce, 4 červené štvorce, 5 červených, 6 červených, 7 červených, 8 červených. A ešte koľko? Ešte 9 červených môže byť a ešte vlastne môže byť aj 0 červených. No a tu sme si určili, že tých možností je 9, tu ich bolo 36. Čo ak je 0 červených, tak to musí byť všetko biele, tu je tá možnosť 1. Technicky to vyzerá ako veľa práce, ale my si to vieme uľahčiť, lebo to, že je 0 červených a 9 červených, to je vlastne to isté, lebo tu len v podstate vyberám, že no, tu musí byť celé červené a tuto ja nemusím vyberať, ktorých 8 políčok bude červených, ja môžem vyberať, že ktoré jedno bude biele. Na to mám týchto 9 možností. Opäť, tuto sa na to môžem pozrieť, že mám 2 biele, čiže viem ísť na to rovnako ako pre 2 červené, že to je 36. Čiže ostali mi tu iba v zásade len 2 prípady, čiže môžete si teda v podstate premyslieť, že aspoň na tej trojke si to môžeme tak ukázať, tak keby sme toto išli počítať, tak na prvé miesto máme 9 možností, ktoré políčko bude červené, druhé políčko červené má 8 možností, lebo to nemôže byť rovnaké ako to prvé, a tretie políčko má 7 možností, lebo musí byť odlišné od toho prvého aj od toho druhého. Čiže to by vyzeralo napríklad tak, že 1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 2, 5, 1, 2, 6 až 1, 2, 9. Že tuto mám vlastne 8 možností. Ešte potom by som mohol ísť 1, 3 až po teda 1, 9. Že tu zase by týchto možností bolo 9. No, len to sa už úplne nedá kresliť do tabulky. Skôr možno nejaký strom by bol potrebnejší. No a teraz, koľkokrát tam mám zarátanú rovnakú možnosť? Tak napríklad na tejto, keď si to ukážeme, tu si treba akurát dať pozor, že to nie je úplne, že 3 krát, ale teda mám 1, 3, 2. A toto by som tu mal. Ešte teda potom to môže byť také, že 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 1, 3, 1, 2. Čiže dohromady vlastne ju mám zarátanú až 6 krát, čiže preto to potrebujem vydeliť 6. A ako vlastne by sa k tej 6 dalo dostať? Tak ja sa na to viem aj pozrieť takým spôsobom, že mám vlastne 3 čísla a tiež chcem ich vlastne nejak takto proste z nich spraviť nejaké trojciferné číslo, že dať ich na 3 miesta. No a na prvé miesto mám 3 možnosti, aké číslo tam dať. Buď jednotku, dvojku alebo trojku, na druhé mi už ostanú iba 2 možnosti a na to posledné jedno číslo. Čiže takýmto spôsobom by sa dali tie 3 čísla vypočítať a 4 by sa dali podobne, že máme 9 možností na prvé, na druhé 8, potom 7 a na štvrté 6 možností. A keď chceme zistiť, koľkokrát sme každú možnosť zarátali, tak to by bolo 4 krát 3 krát 2 krát 1. Dobre, vyzeralo to jednoducho, ale porátať to teda takto nám dalo predsa len nejak tak kus zabrať. A ešte teda toto ponásobiť, podeliť a sčítať, to tiež by ešte nejaký čas trvalo, zvlášť teda, ak by sme to mali robiť na olympiáde, kde nemáme kalkulačku. Čiže toto nie je úplne efektívne riešenie.
No, ale čo môžeme na to spraviť? My sa môžeme pozrieť iným spôsobom na toto. Že častokrát, keď riešime takéto kombinatorické úlohy, tak oni sa dajú uchopiť z rôznych uhlov pohľadu, že môžeme si nájsť rôzny systém, ako tie možnosti prechádzať a tie rôzne systémy vedia byť rôzne efektívne. No a my v podstate si to budeme deliť na skupiny najprv takto, že povedzme si, že či prvé políčko, že políčko 1, že či bude červené alebo biele. Že ja mám vlastne také dve možnosti, že toto dám červené alebo biele, čo sa týka teda prvého políčka. Dám takto, že biele. A ostatné teraz sú biele, ale nechám ich takto v zmysle prázdne, že o nich som ešte nerozhodol. Čiže mám na začiatku vlastne dve možnosti, že takto sa mi to rozhodne. No a teraz ja si viem proste o druhom políčku tiež povedať, že môže byť červené alebo biele. A toto viem vlastne spraviť u každom políčku, že túto ďalej, že toto som mal prvé políčko, toto druhé. Teraz by som opäť spravil aj o treťom políčku. Že ono môže byť červené. No to môžem v každej z týchto vetiev nezávisle sa rozumieť, či tam bude červené alebo biele. A mal by som to takto. Dobre, už to začína byť v celku husté. Tak, dobre, túto zrúdu zložitú zmažem. No a pozrime sa, že koľko tu mám vlastne takých vetiev. Čiže ja na začiatku mám dve vetvy. Tu sa mi to zdvojnásobí, čiže tých počet vetiev je 2x2. Tu ich je 2x2x2, alebo teda skrátenie 2 na druhú, 2 na tretiu. Opäť, keď chcem robiť ďalšiu možnosť, tak opäť sa mi to rozvetví takto každé na dve, na červené a na biele. Čiže to by som mal 2 na štvrtú vetiev. No a takto to bude v podstate prebiehať, že opäť tuto sa mi rozvetví na červené a biele, rozvetví sa mi na červené a biele, rozvetví, čiže toto bolo 4. poličko, 5., 6., 7., 8., 9., dobre, som trošku prehnal, že budem tu mať dohromady 9 vetiev, 9 krát sa rozvetvím a vždy sa mi zdvojnásobí počet možností, že takto, až keď dojdem sem, tak tých vetiev bude 2 na 9, čo je teda 256. A to je ten hľadaný počet možností v tejto situácii. Nech si to spravíme nejak tak trochu názornejšie, tak kebyže sa napríklad zoberiem túto vetu, tak tu mám biele, tu mám červené, tu som vybral biele, červené a biele. Čiže ako by táto tabuľka vyzerala? Táto tabuľka by vyzerala tak, že prvé som spovedal, že je červené, že prvé políčko dám červené. Druhé, to som tu, hej, to dám biele, potom červené, potom štvrté som dal biele, piaté biele, potom červené, biele, červené, biele. Čiže dostal som tabuľku, ktorá vyzerá takto v tejto jednej vetve. A tých vetiev tu mám teda dohromady 256. Že túto hore by bola taká, že samé červené, túto dole by bola také biele. Čiže ak by ste to chceli možno názornejšie, môžete si zobrať iba, že chcete prvý riadok zafarbiť, že máte 1x3 a s červenou bielou farbou zafarbiť. Čiže v podstate toto sa dá riešiť aj úplne krátko, že o každom možnosť, čiže vlastne keď to tak mám tak krátko zhrnúť, tak ja vlastne mám 9 políčok a o každom políčku mám dve možnosti, že či bude červené alebo biele, čiže dohromady mám 2 na 9 možností. V druhej návodnej úlohe máme teraz takúto tabuľku 3x6, ktorá je zložená z dvoch štvorcov 3x3 a chceme ju zafarbiť bielou a čiernou farbou, tak aby v každej z nich sme mali 2 červené a 7 bielých štvorcov. No tak ak by sme sa teraz pozerali iba na túto tabuľku, tak to sme vlastne počítali v prvej návodnej úlohe, že tých možností je 8x9 deleno 2, čiže 36 možností. No a tuto máme tiež 36 možností. No a teraz ako tie možnosti spojiť?
Že tu si treba trochu možno sa nezamocať úplne v tom, že a netvrdieť si, že kedy sčítame a kedy násobíme, čiže je fajn sa nejak tak aj zamyslieť. Že ako by sme napríklad tie možnosti vypisovali. Že tu tiež 36 možností si vieme predstaviť proste vypísaných. Môžem ich napríklad vypísať tak, že by som mal proste cez tie čísla, že 1, 2, 1, 3, 1, 4, až teda po nejak tých 1, 9 a potom zase túto 2, 3, až po 8, 9 by to šlo. No a to isté chcem spraviť tu. No ale toto o sebe, že 1, 2, čo by napríklad zodpovedalo tomuto zafarbeniu, tak to nie je ešte celá možnosť, že je to iba nejaká čiastková informácia. I to nám ešte vie napovedať, že čo s tým chceme robiť. No a kebyže ideme vypisovať, tak dobre, tak ja zoberiem, že toto viem ofarbiť takto, že 1, 2. A k tomu pôjdem, že tú druhú viem ofarbiť tiež 1, 2, 1, 3, alebo až tých 8, 9 a tuto dám tých 36 možností. Čiže proste vyskúšam, že jedna možnosť, ako to ofarbiť, by bola takáto. Potom druhá by bola tak, že to červené poličko dám sem a proste postupne by som takto išiel až sem, potom by som toto presunul na druhé miesto a tretie a postupne by som takto proste vyskúšal všetkých tých 36 možností. Čiže pre toto zafarbenie mám 36 možností, pre toto tiež 36, čiže chcem tie 36 medzi sebou vynásobiť, čiže mám 36 na druhú možnosti v tomto prípade. Čiže treba si dať pozor na to, aby sme to nesčítavali, lebo aj to nám napovedá, že vlastne toto, tých 36 možností, to ešte nie sú hotové možnosti. Kdežto keď k tomu pridám už túto a túto, ich nakombinujem, vynásobím, tak keď ich takto spojím a každú kombináciu s každou, tak potom už tie hotové možnosti dostanem. Že v istom zmysle toto je aj niečo podobné, ako sa deje napríklad v takej geometrii, že keď počítam napríklad obsah nejak obdĺžnika, čo je vlastne podobné, ako keď sme počítali počet možností v obdĺžniku. Tak keď berem proste jednu stranu krát druhú, tak tie strany sú v centimetroch, že to sú iba nejaká čiastková informácia, že centimetre to ešte nie je obsah, to je iba nejaká čiastková informácia a keď k nemu, keď ich vynásobím s ďalšími centimetrami, už dostaneme obsah. Že tieto dve čiastkové informácie o obsahu vynásobím a dostanem centimetre štvorcové, čo už je obsah. Ale kebyže na to idem tak, že proste túto mám jeden obdĺžnik, túto druhý obdĺžnik, obsah tohto je v centimetroch štvorcových, tohto je tiež v centimetroch štvorcových, tak už to môžem sčítať, že centimetr štvorcové to je obsah. Že rovnako vtedy, čo sme sčítavali, tak to čo sme sčítavali, boli hotové možnosti. V tretej návodnej úlohe máme tabuľku 2x3. Chceme do nej vpísať nuly a jednotky a tak, aby každý štvorec 2x2, že to znamená, aby tento štvorec, čiže každý z týchto dvoch štvorcov musí obsahovať práve dve nuly a práve dve jednotky. Toto je v celku, vyzerá to pomerne ako malá úloha, čiže vieme ísť na to vypisovanie možností a tak aj na to pôjdeme. Len si ukážeme rôzne systémy, ako sa tie možnosti dajú vypisovať. Tak taký priamočiary vie byť taký, že začneme proste z ľavého rohu, že v podstate ja si viem proste povedať, že dobre, že začnem proste, ako by som to, že začnem tuto, čiže môžem začať tak, že dám nulu alebo jednotku do ľavého horného rohu. Čiže sa mi to zatiaľ rozvetví takto. Potom môžem pokračovať napríklad vedľa, čiže môžem dať nulu alebo môžem tam dať jednotku. To isté platí aj túto, že tam môžem dať nulu alebo jednotku. No, teraz technicky vedel by som pokračovať aj túto ďalej, ale čo je možno zaujímavé si všimnúť, že ja už v tomto štvorci 2x2 mám dve nuly, čiže ja už ďalej mám jednoznačne určené, že túto musím mať dve jednotky. Takže ďalej, keď chcem pokračovať, tak si viem rozvetviť toto. Čiže môžem mať 0, 0, dajme sem 0. Čo potom znamená, že túto musím dať jednotku. A čo túto? Tak môžem tam dať jednotku. Čo znamená, tu som napísal 8, ale to znamená, že sem dole musí ísť 0. Dobre, čiže mám takto prvé dve možnosti. Poďme pokračovať s týmto. Toto ešte môžem rozvetviť
Dobre, nemám to úplne optimálne napísané, že to rozvetvím, že a technicky, no, dobre, kľudne možno pokračovať v riadku, však čo? Že budem mať 0, 1, 0, alebo môžem mať 0, 1, 1. Dobre, poďme s týmto. Tuto stále môže byť 0 alebo jednotka. Čiže môže tu byť 0 alebo 1. Že to mám tieto dve možnosti. No a teraz, ak som tuto dal 0, tak tuto musí byť jednotka, aby v tomto štvorci ľavom boli dve jednotky. A teraz tuto musí byť 0, lebo už tuto dve jednotky sú. Podobne tuto, že ak mám takúto situáciu, tak tuto musím už dať 0, lebo už tu dve jednotky mám a tuto ešte nemám, tak tuto musím dať jednotku takto. Dobre, čo v tejto situácii? Tak mám 0, 1, 1, tak opäť môžem pokračovať 0, alebo môžem pokračovať jednotkou. No a v tomto prípade, no, toto je dobre, zaujímavé. No čo v tomto prípade? V tomto prípade v tomto štvorci musím mať jednotku, čiže to musí ísť jednotka, ale teraz už tuto nemá čo byť. Čiže toto je taká vlastne zlá možnosť, že tu už som to pokazil, tuto to nezachránim. A v tomto prípade tu musí byť 0, lebo už tu mám dve jednotky, aj v tomto mám dve jednotky, čiže tu musí byť 0. Čiže mi tá možnosť vyšla takto. No, čiže to rozoberanie nie je možno úplne také najjednoduchšie. Ešte ma tu čaká jedna veta. Ale v zásade, že keď si človek na to nájde ten systém tých možností nie je a vie ich porozoberať. No, akurát tu sa možno vieme tak uvedomiť, že vlastne každý ten štvorec má obsahovať dve nuly a dve jednotky. No a to je nejak jedno, že či sú tam dve nuly alebo dve jednotky. Čiže v podstate všetky možnosti tuto, ja sa vlastne viem pozrieť na to, že budú vymenené. Že technicky ešte tuto by možno, aby to bolo jasnejšie. Ja môžem najprv tuto začať s jednotkou a potom s nulou. A viem to potom aj dostať tak pekne symetricky. A tu som ešte zabudol tak čiať. Že ak mi neveríte, tak si to môžete skúsiť. Nech vás teda presvedčím, tak to je teda nakreslím, že to vyjde teda takto. Dobre, dalo to zavrať, ale tu som vás vlastne oklamal, ale som to nemal takto prehadzovať. Čiže, pardon, no. Dobre, čiže naozaj túto teda vyšlo 5 s tým, že teda túto ešte táto je zlá. Čiže koľko tu mám možností v tejto časti ich je teda 5, v tejto časti ich je tiež 5. Dobre, to zrovna nepíšem. Tu ich je tiež 5. Dohromady teda 5 plus 5 mám 10 možností. No. Čiže v zásade teda nejakým takýmto spôsobom vypisovania. A ešte teda fajn je si skontrolovať také základné veci, že lebo časté chyby a taká vec, ktorá je dobré si skontrolovať, je, že či naozaj tu mám všetky možnosti. To vyplýva z toho, že som vždy vyskúšal všetky možnosti v danom momente, aké tam má byť číslo. A či všetky možnosti sú rôzne. Tak to mi v tomto prípade sedí. Akože inak by som to mohol ručne aj skontrolovať, ale to vie byť ťažšie, že viem niečo prehliadnúť aj. A ak si dám pozor, ale viem to skontrolovať aj tak logicky, že naozaj proste som vždy, keď som sa rozvetoval, tak som sa rozvetoval na rôzne vetry, že proste tam sú rôzne možnosti. Proste, že tuto mám na tomto mieste 0, tuto na tomto mieste jednotku, že tie možnosti tam sa líšia v tomto prípade. Čiže naozaj, naozaj mi to takto sedí. No, lenže ja som nemusel nutne úplne začať z rohu a v tomto prípade začať v rohu sa mi až tak moc neoplatilo, lebo ťažko by tam bolo aj možno nájsť nejaký taký systém v tom strome, akože niečo by sa dalo opísať, ale tých prípadov by tam bolo v celku veľa. Tak iný spôsob, ako by sme mohli začať, je, že môžeme začať proste tým stredom, že začneme stredným políčkom, že tam máme dve možnosti, teda nejaký povedzme stredným horným, že dáme sem 0 alebo jednotku, no a potom podobne máme dve možnosti, čo dať pod to, čiže môžeme skončiť tam, že budeme mať 0, 0 alebo 0, 1
a tuto tiež môžeme mať 1, 0 alebo 1, 1 v strede. No a toto je napríklad zaujímavé, lebo ak tuto dám dve nuly, tak vľavo musia byť dve jednotky, že to musia byť tu aj v pravom tom štvorci 2x2 musia byť dve jednotky. To isté sa stane v tejto vece, že táto vec vám hneď skončí, že tuto musím mať 0, 0 a tuto musím mať 0, 0. Dobre? A teraz, ak tu mám teda toto, tak opäť tuto musia byť dve jednotky, ale ja v zásade ešte to nemám určené, že to je jednotka v podstate túto číslo vľavo hore, alebo ja sa technicky môžem pozrieť aj na to tak, že kde bude tá jednotka. Čiže tá jednotka môže byť tu, alebo jednotka môže byť tu. Nie, 0, 1 tu je. No, to mi určí, že tým pádom toto musí byť 0, čiže technicky, alebo ja to môžem rovno možno aj takto tu dopísať. Keď dám tú jednotku, tak zase toto musí byť 0. A to isté vlastne viem spraviť tuto na tej druhej strane, že môžem sem dať jednotku tu, alebo ja môžem dať jednotku na to druhé miesto. Tým pádom tu bude 0 a tu bude 0. No a takisto sa mi na dve možnosti rozvetví toto. A ten istý princíp funguje tuto a technicky toto je princíp, ktorý ja nemusím až tak úplne detailne rozvetvovať, že viem to pekne aj tak logicky odôvodniť. Že ak tu mám 1, 0, tak tu niekde musí byť jednotka, že tu mám vlastne dve možnosti. Takisto aj tuto ja mám dve možnosti na jednotku. Že tu mám dve možnosti, tie možnosti sú nezávislé, čiže mám 2x2 možnosti. Takisto tu mám 2x2 možnosti, tu mám jednu, čiže dohromady mám teda, toto je 4, 4 plus 1 plus 1 je 10 možností. A to už je výrazne kratšie riešenie. A dokonca sa s týmto teda dá nejak tak ešte všelijako hrať, že napríklad sa to dá ísť takto, že stred. To znamená, že sa pozriem na tieto dve políčka. Tak akú tam mám možnosť? Že mám tam možnosť, že mám rovnaké. Ak tam dám rovnaké, tak to znamená, že potom aj zvyšné dve musia byť rovnaké, že v podstate je jedno, že či tam sú nuly alebo jednotky, čiže kľudne proste môžem povedať, že sú tam nuly, čiže toto je tento prípad, že v tom prípade mám vlastne dve možnosti celkovo. Lebo mám dve možnosti, či to dať nuly alebo jednotky a v oboch prípadoch už to je jednoznačne určené. Alebo môžu byť rôzne. Že mám tam 0,1 alebo 1,0, ale záleží vlastne proste tuto mám 1,0 v nejakom poradí. No ak mám tuto 1,0 v nejakom poradí, tak aj tuto ja musím mať 1,0 v nejakom poradí. Pardon, aj tuto v tomto treťom stĺpci musím mať 1,0 v nejakom poradí. Že všade mám 1,0 v nejakom poradí. Že tu mám dve možnosti. Dohromady je tých možností 8, čiže tú desiatku viem aj dostať ako stručne 2x8. Ale už v zásade toto sú modifikácie, také drobné modifikácie toho istého postupu. Čiže na tejto úlohe je v celku poučné si všimnúť to, že častokrát závisí aj o tom, že odkiaľ začneme tie možnosti tvoriť. Že v tejto úlohe, ak sme najprv určili stred, tak sa to v celku pekne ďalej, sme to vedeli pekne ďalej pourčovať. Tie možnosti sa tam pekne správali. Ale ak sme začali z kraja, tak sme to museli deliť na viacero prípadov a až tak pekné to nebolo, bolo to v celku zložité. Čiže to je tiež taká vec, ktorá sa častokrát proste oplatí zvažovať, keď riešim nejakú takúto kombinatorickú úlohu. Čiže jedna z nich je aj proste samotné tie delenie na prípady, že niekedy proste podeliť to na niekoľko skupín, ktoré viem vypočítať, nemusí byť zrovna najefektívnejší nápad, lebo si viem tak narobiť viac práce. Niekedy sa mi viac oplatí ísť na to postupne cez nejaké čiastkové voľby, ako to bolo v úlohe tej prvej C, kde to bolo vlastne iba 2 na 9. A keď robím čiastkové voľby, tak tiež vtedy mi vie závisieť, že kde tú voľbu začnem robiť. Že niekedy v nejakom prípade to viem celku na málo prípadov,
spraviť, keď v tomto prípade, keď som začal zo stredu, a ak som začal nešikovne z kraja, tak ten strom bol taký divný, že proste nemalo to také pekné veci, ako vlastne túto, čo vždy sa to rozvetvovalo na dve, že tie niektoré vetvy boli také, niektoré onaké a celé to bolo v celku zložité. Ale dá sa to spraviť aj v takých situáciách. Na záver si zhrnieme, že čo sme si v tomto videu ukázali a celkovo, keď riešite takéto kombinatorické úlohy, tak sa nebojte vyskúšať rôzne z týchto prístupov. Keď máme počítať nejaké možnosti, tak si môžeme tieto možnosti rozdeliť do viacerých skupín a potom počty, ktoré nám v týchto skupinách výjdu, sčítavame. Ďalšou možnosťou je, že sa k týmto možnostiam vieme dostať cez postupné čiastkové voľby a vtedy zase násobíme, že koľko možností máme na výber v každom kroku. A keď toto skúšame, tak sa netreba báť vyskúšať rôzne poradia, že na aké voľby sa v akom poradí sa na tieto jednotlivé voľby vieme pozrieť. Netreba sa bať započítať aj viacero možností, že nejaké možnosti viackrát, samozrejme za predpokladu, ak vieme potom zistiť, že koľkokrát sme ktorú možnosť započítali a potom môžeme odčítať alebo vydeliť. A na záver chcem pripomenúť dôležitú vec. Keď máte už riešenie, tak si skontrolujte, že či ste každú možnosť započítali práve raz. A čo to znamená práve raz? Práve raz znamená, že každá možnosť musí byť započítaná a nesmie byť započítaná viackrát. Že tieto dve veci sú také najčastejšie chyby pri úlohách takéhoto typu. Že na nejakú možnosť zabudneme, alebo že nejakú započítame omylom viackrát. Prajem vám veľa úspechov pri riešení či už tejto alebo ďalšej úlohy a iných úloh. A ak by ste mali nejaké otázky, tak tuto máte e-mailovú adresu, kľudne mi môžete napísať a rád vám odpoviem. Takže prajem vám veľa zdaru a všetko dobré, majte sa.